Vítajte v Epodexe. V tomto videu vám ukážeme, ako povrchu dodať matný vzhľad pomocou PU Finish od Epodexu. Na to budete potrebovať nasledujúce pomôcky. PU Finish, komponent A a B, zásobník na farbu, predĺžovacie tyče, valček s držadlom, miešačku a akumulátorový skrutkovač. Povrch musí byť nosný, suchý a bez nečistôt a uvoľňovacích činidiel. Celý komponent B nalejte do komponentu A. Celú zmes dôkladne premiešajte 3 minúty. Odporúčame zmes následne prelieť do inej nádoby a znovu premiešať. Potom zmes nalejte do zásobníka na farbu a naneste ju tenkou vrstvou krížom krážom. Naša rada: najskôr natrite povrch kolmo na smer svetla a potom mokré do mokrého v smere svetla, aby sa zabránilo viditeľným stopám valčeka. Nechajte náter úplne vytvrdnúť. Odporúčame 2 vrstvy. Podrobné informácie nájdete na stránke každého produktu. Prajeme príjemnú prácu s našimi produktmi. Váš tím Epodex.